Podcast Nezhasínaj ťa prevedie príbehmi hrôzy, preto nie je vhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Za siedmimi horami, za siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žili tvory tajomné, diali sa veci záhadné. Takto by začínali príbehy, ktoré so skutočným svetom nemajú nič spoločné. Avšak nasledujúce udalosti sa naozaj stali. Len na nejaký čas upadli do zabudnutia. Nezhasínaj. Ražnica. Je január roku pána 1662 a malý dom za hradbami nemeckého mestečka Sofeld sa chveje v nárazoch snehovej fujavice. K domu sa v metelici plahočí 10-ročný Wilhelm. V jeho stopách funí veľký muž zahalený v hrubom plášti. Je to felčiar alebo medicaster, ako ho tu volajú. Wilhelm ho bol v meste uprosiť, aby prišiel pozrieť na jeho otca, ktorého zrazu schvátila akási čudná choroba. Chlapec chytí kľúčku, s námahou otvorí dvere a vpadne dovnútra aj so závanom ľadového vetra a snehu. Mama, priviedol som ho. Medicastra! Zvolá vysilený Wilhelm a zvalí sa na hlinenú dlážku. Medicaster dôstojne strasie z plášťa sneh. Kde leží chorý? Pýta sa. Elsa, tehotná Wilhelmova mama, ukáže do kúta domca na gavalec, kde sa v horúčke a krčoch zmieta jej muž. Mužova tvár je znetvorená krčom. Potí sa, z úst mu vytekajú sliny. Sedí pri ňom Wilhelmova babka a bez ustania sa modlí. Medicaster nestráca čas, skloní sa nad muža. Prezrie mu oči, strčí prsty do úst, chytí mu čelo, vytiahne jazyk. Odkedy to trvá? 3 dni, šepne nešťastne Elsa. Bola som na návšteve u sestry. Keď som odchádzala, bol úplne zdravý. Silný. Čo sa mu to stalo? Dobrý môj Bože! V tej chvíli sa mužové telo napne, ako by ho niekto natiahol na škripec a hneď na to sa začne šielene triasť. Rukami a nohami máva vo vzduchu. Medicaster ho okamžite zovrie a pritlačí svojou celou váhou na gavalec. Wilhelmova babka zopne ruky a opäť sa začne modliť. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje. Medicaster drží metajúceho sa muža, až kým záchvat nepominie a telo opäť ochabne. Wilhelm stojí za mamou. Zviera operadlo stoličky, vyplašene sleduje dospelých. Medicaster ohmatá mužové ruky a nohy. Sú studené. Má poškodené cievy. Čo jedol? Ražný chleba, ako my všetci, odpovie Elsa. Celú zimu nejeme nič iného. Ukážte mi tú ráž, zavelí Medicaster. Elsa otvorí komoru. Je takmer prázdna, až na 2 vrecká raže. Jedno je otvorené a poloprázdne, druhé, starostlivo zaviazané, je odsunuté pod lavicu. Mohutný Medicaster zaplní takmer celú drobnú miestnosť. Dlaňami prehrňa raž a prezerá si ju zrnko po zrnku. Takže toto je jediná raž, ktorú jedávate? Pýta sa. Táto je od sestry, odpovie mu Elsa. Naša je v tom druhom vreci. Medicaster otvorí 2. vrece. Presýpa obilie a vtedy to zbadá. Zrná sú ako pokazené zuby, čierne. Felčiar vyjde z komory. Pritiahne si plášť. Jedol to váš muž? Nie, zatiaľ sme ju nejedli. Budeme z nej piecť, až keď minieme od sestry. Vyhrkne Elsa. Wilhelm je čoraz preľaknutejší. Mama, ale otec jedol taký chlieb z čiernych zrn.
Keď si odišla, chlieb mi dali horní susedia za pomoc. Dal som ho tatovi. Teraz zomrie? Kvôli chlebu? Wilhelm má skutočný strach. To on dal otcovi chlieb. On ho priniesol. Ak bol šierne raže, už niet pomoci. Medicaster ukáže na vrece. Nejedzte to, ani hlt. Spálte ju. A odkážte aj ostatným. Čierna raž zabíja. Aby som sem zbytočne zase nechodil. Vyriekne ortieľ a už ho niet. V domci zostane ticho. Wilhelm, jeho mama a babka pozerajú na uslintané telo, ktoré bolo ešte pred pár dňami živiteľom rodiny. Mužov tvár opäť zohyzdí krč. Ruky zdvihne k stropu, prsty roztiahnuté a napnuté ako pazúry. Ale čo budeme jesť, ak nemôžeme našu raž? Ako prežijeme? Čo je toto za pohromu? Zakvíli Elsa. Dcera moja, túto pohromu len tak ľahko zo seba nestrasieme. Sýkne babka. Nie je to len taká obyčajná choroba. Je to kliatba. Ražnicina kliatba. Pri tomto mene Wilhelma strasie. Každé soufeldské dieťa ražnicu pozná. Počúvajú o nej od chvíle, keď sa naučia chodiť. Ale teraz by chlapec chcel vedieť viac. Od tejto chvíle to pre ňa už nie je len démon, ktorým dospelí strašia malé deti, aby sa nechodili hrať do polí a nepošliapali obilie. Ražnica mu zabíja otca. Keď mama od vyčerpania zaspí s hlavou na stole, Wilhelm si čupne k babkinmu kresielku. Oči má upreté na svojho otca, ktorý sa myká, sliní a potí na gavalci za pecou. Povedz mi o ražnici, ale nie len to, čo nám hovorievate stále. Povedz mi všetko, všetko, čo vieš, babi. Poprosí ju vážne. Lojová sviečka vrhá na steny pokrútené tiene. Fujavica búši do domca, ako by ho chcela zvaliť. Wilhelm nasáva každú jednu babkinu vetu. Nechce zabudnúť ani slovo. Nikto nevie, kedy sa zrodila. Asi ju vyvrhla zem. Pozliepala ju dohromady z pekelných ohňov, hnilej raže a bolesti matiek tohto sveta. Lebo ražnica je matka, ale neláskavá ako tvoja. V jej duši je krutosť hlbšia ako sofelská mestská studňa a zloba temná ako pekelné hlbiny. Je vysoká ako starý dub, ale keď nechce, nezbadáš ju. Je rýchlejšia ako obilní vlci, ktorí sa nadájajú z jej prs, ak im to dovolí. Je silnejšia ako stádo divokých bivolov. Nik ju nepremôže. Ruky jej visia pod kolená a prsty horia večným ohňom. Kto ju uvidí, nevie sa napozerať na jej obrovitánske prstce, tak dlhé, že si ich pri behu musí prehadzovať cez plecia. Sú plné čierneho dechtu, bradavky ukuté zo železa. Dokáže nimi umlátiť aj 12 chlapov. Ale chlapi ju nezaujímajú. Sú pre ňu nič, mravce. To, čo ražnica chce, sú deti. Čím menšie, tým sú pre ňu lákavejšie. Od večných vekov blúdi ražnými poľami a hľadá ich. Cíti ich nahony. Vábi ju pach materského mlieka. Keď nejaké dieťa chytí, zovrie ho medzi prsia a stiahne ho do svojho podzemného brlohu. Tam ho oblápa ohnivými prstami. Láska si ho hrdzavými bradavkami. A potom, keď sa nasíti jeho mliečného pachu, vloží ho do železného mažiara a vytlčie ho na bielu kašu. V nej sa vykúpe. Napchá si ju do krvilačných úst, do nosa, do uší, do každého ľudského otvoru. Ak chytí do ohnivých pazúrov ženu, ktorá ešte dojčí, odhryzne jej prsia. Zvyšok tela nechá svojim vlkom. Ale prečo to robí? Vydýchne otázku hrôzou takmer mŕtvy Wilhelm. Lebo nenávidí, keď jej berieme raž. Nenávidí ľudí. Raž je predlžením jej tela. Patrí k nej
rastie s ňou a zomiera, aby sa vždy na jar znovu zrodila. My jej ju zožneme a ona sa hnevá. Keď jej obetujeme, keď ju velebíme, nechá nás na pokoji. Ale keď nie, tak sa nám mstí. Už sa to raz stalo. Táto choroba tu už raz bola. Rozprávala mi o nej moja babka. Stará žena stichne. Wilhelm pozerá na svojho znetvoreného otca. Krče mu zlomili ruky, končatiny mu zčerneli a zahnívajú. Chlapec rozmýšľa. A kto musí vykonať obetu? Opýta sa napokon. Všetci, ktorí si zraže vezmu. Ale my sme obetu vykonali. Ty si v lani požatvé pálila, obetovala si zobilia. Áno, ja som železnú prsaticu odprosila. Ale žertvu asi nevykonal každý. Pre ražnicu sme jedno stádo. Mstí sa všetkým. V tú noc Wilhelm nevie zaspať. Ani v ďalšie. Kvári ho pocit viny, že dal otcovi čierny chlieb. Lomcuje ním hnev. Na toho neznámeho, kto ražnici v lani požatve neobetoval. Wilhelmov otec zomrie 2 týždne po návšteve medikastra. Spotvorený, kosť a koža, ruky a nohy odumreté. Po jeho smrti Wilhelm pomáha mame, ako môže. Elsa až do pôrodu berie akúkoľvek prácu, aká sa naskytne. Perie, vyšíva, vymýva kože, pára perie. Občas im pomôže Elsina sestra. Zriedka im kto si položí pred dvere kus syra alebo džbán mlieka. Wilhelm chodí zbierať raždie, občas žobre. Je čoraz chudší, blečí a zamlknutejší. Napriek vykonaným obetám, takmer v každej rodine nádeníkov túto zimu niekoho pochovajú. Všetci, ktorí vo vetchých domcoch za hradbami žijú, dostali na výslužku z vlaňajšej žatvy aj čiernu raž. Tí, ktorí ju nejedia, hladujú. Tí, ktorí ju jedia, väčšinou zomrú. Niektorí rýchlo, iní sa trápia v pote, slinách a krčoch. Zopár nakazených ostane žiť, ale čudná choroba im znecitlivie ruky a nohy. Svalstvo na končatinách ochabne, až im ruky a nohy zčernejú a odumrú. Choroba čiernej raže je ako mor. Nedá sa zastaviť, nedá sa proti nej bojovať. Všetci už vedia, že divoká ražnica sa mstí. Ale hoci sa Wilhelm neustále vypituje susedov, aby prišiel na to, kto si desivú démonku neuctil, viníka nedokáže nájsť. Keď príde jar, Wilhelmovi sa narodí sestra. Po pôrode jeho mama nevládze pracovať. Staručká babka len sedí na kresielku, takže celá starostlivosť o rodinu je na ňom. Pretlčú sa jarou, časťou horúceho leta a konečne je znovu čas žatvy. Na lénnom poli Soufeldského panstva sa zišli všetci nádení robotníci z okolia. Muži držia v rukách kosy, ženy kosáky, deti sa tisnú v pozadí. Nálada je mizerná. Chlapi zachmúrene žmúria do ranného slnka. Ženy sa prežehnávajú. Z obavou hľadia na lány raže. Všetci myslia na to isté. Čo ich čaká? Bude v poliach striehnuť ražnica? Alebo jej stačí, že prekliatou obilninou vyhubila 10 chlapov, žien a detí? Je jej nenávisť ukojená? Alebo bude besniť? Wilhelm sa drží pri chlapoch. Poriadok vecí je taký, že muži raž skosia, ženy ju kosákmi odoberajú a ukladajú na kopy, z ktorých potom muži narobia snopy. Každý kosec dostane za mericu nažatého fund raže. Ale len vtedy, ak sa im podarí do večera zožať celé pole. Deti zvyčajne zbierajú popadané obilie. Nádeníkom je vzácne každé zrno. Tento raz to tak ale nebude. Matky sa boja deti pustiť do poľa. Už včera večer sa ženy s domcov dohodli, že tie z nich, ktoré ešte koja, budú strážiť všetky deti v bezpečnej vzdialenosti od lánov. Nechcú ražnicu dráždiť pachom materského mlieka. Keby ho zacítila, mohla by byť ešte zúrivejšia. Komunita rozhodla, že Wilhelm, aj keď má iba 10 rokov, žať pôjde. Musí. Inak by jeho rodina pomrela od hladu.
Babka už nevládze a Elsa ísť nemôže, tiež ešte kojí. Kto si však má na túto dohodu iný názor? Je to Hešer, nevľúdny dráb saxokoburgského kniežaťa, ktorý dozoruje žatvu. Pochoduje hore-dole na lúčke pred poľom a drobnými pichľavými očami prebodáva nádeníkov. Za chrbtom mu šteká svorka vyhľadovaných poľovných psov. Dráb si ich všade nosí so sebou. Nedá im žrať aj dva dni, aby boli čo najviac zbesilé. Ak niekto nepočúva, neváha ich na ľudí poštvať. Vie o chorobe z čiernej raže. Vie, že ľudia sú nepokojní. Preto je ešte krutejší ako zvyčajne. Chytí vôdzky psov do mesitej dlane a zareve. Dva tucty mužov naľavo, dva tucty napravo. Za nimi ženské a decká. Všetci do nohy. Hýbte sa, mrciny. Nádeníci ustrnú v pohybe. Neveria vlastným ušiam. Ten mizerák chce nahnať do poľa všetky ženy? Aj deti? Elsa si tesnejšie privinie dcéru. Prežehná sa a odpluje si cez pravé plece. Wilhelm počúva len na polucha. Jediné, čo naozaj vníma, je zvlnené pole. Lány vyzerajú tak nevinne, tak nežne, dobroprajne. Chlapec ale cíti, že démonka s obrými prsami tam striehne. V hĺbke duše by ju chcel stretnúť. Opýtať sa jej, prečo mu zabila otca. Kto za to naozaj môže? Z myšlienok ho vytrhne drábov hlas. Do pekla s vami, háveď! Čoho sa zase bojíte? Zase máte plnú hlavu ražnice? Tak ja vám poviem jedno. Seriem vám na vaše rozprávky. Okamžite do roboty, lebo zdochnete od hladu. Hučí dráb. Odporné mľandravé brucho sa mu trasie. Tvár má červenú, psi besnia. Slnko pripeká. Chlapi stískajú poriská kôz v zhrubnutých rukách. Najradšej by drába utlkli. Ale nemôžu. Zima bola krutá. A bez tejto raže ešte jednu neprežijú. Ale aj Hešer nádeníkov potrebuje. Darmo sa naparuje. Už niekoľko dní je neznesiteľne horúco. Kedykoľvek môže prísť búrka. Raž nie je jeho. Patrí kniežaťu a on mu ju musí dodať nepoškodenou. Najodvážnejší sú väčšinou tí najhladnejší, hovorieva sa v Solfelde. A azda to bude pravda, lebo napätú situáciu rozhodne chlapcova mama. Ženy pôjdu, deti nie. Radšej pomrieme, povie Elsa nahlas. Vezme Wilhelmovi kosák a do rúk mu vloží spiacu sestru. Vilko, k poľu sa ani nepriblížte, zašepká synovi. Vieš, ako rýchlo už tvoja sestra štvornoškuje. Musíš ju strážiť ako oko v hlave. Verím ti, rozumieš? Wilhelm nechce, aby mama išla. Celé telo má napnuté, ako by tá zlosť, ktorá sa v ňom celú zimu zbierala, chcela vybuchnúť. Nestihne ale nič povedať. Nastane rýchle preskupovanie. Elsin príklad nasledujú aj ostatné matky. Batoľatá odovzdajú starším súrodencom a pošlú ich čo najďalej od poľa. V priebehu dňa budú musieť kojiť, takže deti nemôžu poslať domov. A chcú ich mať pod dohľadom, aspoň z diaľky. Dráb vidí, že viac nedosiahne. Stiahne psíska na bok a zatrúbi na krávský roh. Žatva sa začne. Tento rok ale nikto nespieva. Muži žnú so sklonenými hlavami. Ženy raž zbierajú, ale všetci ostražito sledujú okolie. Dojčiace matky si často utierajú prsia handrami namočenými vo vode, aby im mlieko neostávalo na košielkach. Vzduch je nasieknutý strachom. Deti, ktoré ostali strážiť súrodencov, sa medzi tým začali hrať. Najskôr potichu, potom čoraz bezstarostnejšie. Okrem Wilhelma. Ten položil spiacu sestričku na bielu plachtu a sedí s očami upretými na drobné postavy kostcov v diaľke. Nedokáže pustiť mamu z očí. Ražnica! Zakričí Elsa a začne spätkovať. Potom sa otočí a beží. Strnisko jej derie nohy do krvava, ale ona neustáva.
aj ostatné ženy odhodia kosáky a bežia za ňou. Obrovským poľom naspäť k jeho kraju, k svojim deťom. V tej istej chvíli, keď kostolné zvony odbili desiatu, sa na kraj lánov Wilhelm strhne na vysoký kvílivý zvuk. Zúfalý detský vzlikot. Rýchlo sa otočí. Očami hľadá sestru. Ale plachta, kam uložil maličku, je prázdna. Chlapec vyskočí. Urputne ju zhľadúva medzi hrajúcimi sa deťmi, ale márne. Potom si všimne vraži cestičku z polámaných stebiel. Wilhelm zatne peste od zlosti a vyrazí. Ražnica mu vlákala sestru do poľa. Musí jej ju vyrvať. A zistí aj, prečo sa im tak mstí. Musí to vedieť. Nie! Zakričí ktosi. Nechoď tam, Vilo! Ale Wilhelm nepočúva. Rozhrňa raž, bledý ako vápno. Zarputilo kráča ďalej. Hĺbšie a hĺbšie medzi vlniace sa klasy. O chvíľu neskôr k deťom dobiehajú udýchčané, vystrašené matky. Každá z nich si chytí dieťa a ťahá ho preč. Keď Elsa zistí, že obe jej deti zmizli v obilí, padne na kolená a začne si trhať vlasy. Ražnica mi vzala deti! Vzala mi moje deti! Kvíli. Pridávajú sa k nej ďalšie ženy. Kvílenie reže uši. Za ženami dobehli aj chlapi. Okamžite sa hotujú, že pôjdu deti hľadať. Nikto nedbá na nadávajúceho hešera, ktorý vreští, aby sa okamžite vrátili do práce. Celú zimu znášali ražnicin hnev, ale toto je už priveľa. Pôjdu za ňou a postavia sa jej. Kosami jej vytupia železné hnáty. Prstce jej vytrhnú z tela holými rukami. Hešerové hladné psy, vybičované ľudskými emóciami, šalejú. Vôcky v drábových rukách sa napínajú na prasknutie. Hešer má nádeníkov plné zuby. Ani náhodou nechce, aby sa na verím Boha vybrali do lánov a kvôli dvom sopľavým deckám zošliapali celú raž. Vy hnusné, lenivé zmije! Žiadna ražnica tam nie je! A ja vám to dokážem! Na to dráb jediným pohybom uvoľní vôcky a jeho psi sa na jeho povel rozbehnú do poľa, odhodlané uloviť čokoľvek, čo sa v ňom hýbe. Na pár nekonečných chvíľ Elsa akoby skamenela. Neveriacky hľadí za svorkou psov, ktoré miznú v kúdoli ražného prachu. Potom len šepne. Nie, psi ich roztrhajú. Schytí do rúk najbližšiu kosu a zatne hešerovi do nôh. Mľandravý dráb sa zvalí. Ričí od bolesti. Krv z rozčesnutých končatín strieka ako gejzír. Elsa je už nezastaviteľná. Srdce poháňané materským inštinktom jej tepe. So zbesilým výkrikom sa vydáva za psami, aby zachránila svoje deti. Ženy aj muži zdvihnú svoje kosy a kosáky do výšky a ako jeden sa berú za ňou. Na ražnicu! Na ražnicu! Na ražnicu! Kričia rytmicky. Ženú sa poľom a dupú po klasoch. Už nedbajú, že úroda bude nenávratne zničená. Ani o hešera už nikto nedbá. Ten už len trhane vzdychá, rozčapený na zemi, krv sa z neho valí, pod telom vzniká špinavo-červená mláka a život z neho mizne s každým výdychom. Wilhelm nič z toho diania nevníma. Akoby v tranze sa prediera ražou, sleduje sestričkinu stopu, kde si v diaľke počuje jej usedavý plač. On sám je predaleko od ostatných, obopnutý tichým šumením. Steblá mu ševelia, vábia ho, omamujú. Zastane, otáča sa, snaží sa prísť na to, odkiaľ presne plač prichádza. Ako tak cúva, vysoké steblá zrazu miznú a Wilhelm sa ocitne na obvode prázdneho kruhu. Vyžratého. Na jeho okrajoch je raž skrútená, čierna. A tam, uprostred kruhu, bezradne narieka jeho sestra. Drobné ruky a kolená má doškriabané, tvár spálenou slnkom, celá je spotená, špinavá. Keď ho uvidí, prestane plakať a usmeje sa. Wilhelm ale ostáva obozretný. Nechce sa mu veriť, že by to bolo také jednoduché.
Nevie uveriť, že by mu sestru ražnica len tak vydala. A má pravdu. Ševelenie naruší iný zvuk. Naliehavý, dupotavý zvuk bežiacich nôh. Nie sú to ľudské nohy, tým si je istý. Sú zvieracie. A už rozoznáva aj dýchčanie akýchsi papúr. S každým úderom chlapcovho srdca silnejšie a silnejšie. Wilhelm vie, kto sa približuje. Ražnicine vlky. A tam, kde sú jej vlky, bude aj ražnica. Rýchlo si vyloží sestru na chrbát, dieťa sa opäť rozplače. Wilhelm ale cíti zvláštny pokoj. Doširoka sa rozkročí, ruky zatne do pestí. Zvládneme to, neboj sa, sľúbi sestre. Zatvorí oči a myslí na svojho otca. Zistím, prečo si zomrel, otec, prihovorí sa mu v duchu. Alebo zomriem. Keď oči opäť otvorí, z kúdelou uražnej múčky sa vo vlniacom poludňajšom vzduchu vynára postava. Tenká, vysoká, celá čierna. Okolo hlavy sa jej ako povrazy namočené do smoly skrúcajú mastné čierne vlasy. Jedno z obrovských prs má prehodené cez plece. To druhé sa kolembá. Železná bradavka sa blíští v slnečných lúčoch ako útočiaci hrot kopie. Wilhelmovi sa zrazu vysuší hrdlo. Nedokáže ani preglgnúť, ale nepohne sa. Je to ona. Ražnica. Konečne ju stretáva. Démonica sa nad chlapcom a jeho sestrou nakloní. Jej tieň zakrie slnko, ako by nikdy ani neexistovalo. Zdvihne čiernu kostnatú ruku. Z ukazováku jej vyšľahne svetlo a pole po Wilhelmovej pravici zblkne. Zdvihne druhú ruku a zapáli ľavú stranu lánov. V diaľke zahrmí, ako by jej odpovedalo samo nebo. Wilhelm preglkne. Zvlaží si hrdlo a statočne zakričí. Prečo si mi zabila otca, ražnica? Urobila si to kvôli žertve? Ak áno, kto bol ten, čo ti neobetoval? Ozrutná žena na neho uprie bezodné oči. Vpíja sa do tých jeho a ťahá chlapcov pohľad hlbšie a hlbšie až na dno svojej temnej čiernej duše. A tam Wilhelm zočí odpoveď. Na dne samotných pekiel, kde vyviera žiara ražniciných očí, sa v diabolských ohňoch skrúca a skuvíňa Hešer. Dráp saxokoburgského kniežaťa, ktorého pred malou chvíľou kosou zabila Wilhelmova mama. Chlapec, hoci má len 10 rokov, pochopí, kto je viníkom čiernej pliagy. Je to chamtivosť. Neresť černejšia ako prekliatá raž, kvôli ktorej Hešer v lani matke všetkej raže neobetoval ani funt. Z chlapcových pliec spadne ťarcha, ktorá ho kvárila, odkedy mu otec umrel. Na drobnú chvíľočku sa cíti šťastný a slobodný, ľahký ako pierko. Ale tento pocit trvá naozaj len jeden ľudský výdych, lebo v zápätí sa stieňa démonky vynoria vrčiace krvibažné papule. Drábové psi sa vrhnú na chlapca a jeho sestru a zhodia ich na zem. Tesne predtým, ako mu psi preseknú krčnú tepnu, sa Wilhelm ešte usmeje na svoju malú sestru. Neboj sa, povie chlapec a vydýchne. Sestrička ho už ale nepočuje. Ražnica schmatne jej malé telo kostnatými hnátmi a pritisne si ju medzi kolembajúce sa prstce. Démonka blažene nasaje pach materského mlieka z pokožky dieťaťa do svojich ohnivých nozdier. Oheň v lánoch naokolo vzplanie mohutným plameňom a ražnica zmizne. Keď Elsa a ostatní soufeldskí nádeníci dobehnú k požiaru, z dymu a plameňov sa vynoria už len Hešerové psi s krvou na papuliach a kúskami detských končatín v zuboch. Rozbesnení ľudia neváhajú. Kosami a kosákmi ich rozsekajú na framforce. Pole sa im uhasiť nepodarí. O pár dní neskôr sa o udalostiach dozvie saxokoburgské knieža a bez zaváhania vykáže nádeníkov zdravených domcov a nechá spáliť nie len zvyšok lánov, ale aj všetky domce. Tomu poradí medikaster, aby sa nákaza neopakovala.
Nádení robotníci si zbalia plátené batôžky a vydajú sa hľadať si biedne živobytie ďalej. Nešťastná Elsa za celý život neprehovorí už ani slovo. Ale Wilhelmova babka každému, kto je ochotný počúvať, ešte dlhé roky rozpráva desivý príbeh o čiernej raži a troch mŕtvych, ktorých si počas žatvy roku pána 1662 na Soufeldských ražných poliach vzala ražnica. Bytosť, zrodená z pekelných ohňov a bolesti matiek tohto sveta. Nezasínaj.